hej. Natáča sa už. Ja myslím, že dodal topánky. Neviem. Máme potom veľa čúterák, alebo čo? No. Ahojte. Ahojte. Chcel sme sa si vydať večer trafikári na doča, alebo je tu Kanis a padol telefon. Kurník šopa. Čo? Nič, bola čo ešte blokovalo. Dobre. To sme zase vy, Kanis a Bonom, takže ideme práve behať pod Ostrikovačom. Najprv si vyzujeme topánky. Tak. Radšej nie. Prečo? Je to počas. Trochu studené, ale ráda to je. Ideme na to? Počkaj, musím si sadnúť, lebo toto nevyzujem ani. Ježi, jak budú vyzerať tie moje nohy. A moje? Nie je tu žiadne hovno? Ježiš Maria, Kriste, Pane Maria, čo to sa? Ešte musím skontrolovať druhú nožičku. No, aj dole. Zatiaľ zadávaj. To je ten náš nebezpečný odstrechovač, vidíte ho, že? A nie, tak nevadí. Možno, že ma aj nepočujete, lebo nám nejde zastratý zvuk, ale som... Dobre, ideme. Tak? Áno. Ja to studenom. Počkaj, dám si dole šatku a čo ja. A ideme na to. No čo? Jaké to je? Pohode. Idem na to aj ja. Kavičky, jak to nosíka. To je to. Ja to bojím. Ježiš. No znám, že to je prebehne to žiť. Ale musíme to. Ideme na vás, nové. 3, 4... Áno. Raz, dva, tri. Au. Ježiš Maria. Dobre, to si. Všetci nohy mi to nastriekalo. Je to super. No mňa nemáš ani ty. Odstrekovať sa. To som není mokrá, to je taký odtieň. To. My sa len zadávame u nás na záhrade. Dobre. Lúčime sa. Čaute. Alebo že by sme to ešte chvíľu nehali. A Kanis ide cez Ostrekovač. Raz, dva, tri. Idem si napred. A teraz nohy. A teraz ja cez Ostrekovač. Môj mobil to schytal. Nevadí. Nevidno to. Nevadí. Teraz načiaľ čajky. A ideme. Počkaj, nie sú som tady. Jaká nula? Dobre, tak nie je to vidieť. A idem ja. Idem teda
učiť nohy. Ja nie som dosť časá. Umývanie vlasov. Lepšie je z Head and Shoulders. Už skoro som vstúpila do hovna. Nie sú tu hovna. Musím si ísť umyť nohy. Dobre, daj mi mobil. Ďakujem. Potom ti spína. Umyj mi aspoň nohy, nie? Takže, ešte. A Lucy sa s vami. Canis. Ahojte. Et bonum. Čaute. My si zatiaľ budeme užívať. A spoločný koniec.